Sme radi, že ste spolu s nami pri televíznych obrazovkách. Novinky zo života na Orave môžete sledovať aj v dnešnom spravodajstve. Dnes uvidíte. Polícia zaznamenala viaceré nehody na Orave. Prvý oravský vinný festival bol v Námestove. V obci Párnica pribudol nový merač rýchlosti. Návšteva kardinála v Kline bola spojená s posvetením orgánu. Slávnosť pri pamätníku slovenského Cyrilometodského kríža pri Vyšnokubínskych skalách. Festival Spievame Márii bol v Trstenej už 20. krát. Žilinská župa ako úspešné územie v čerpaní eurofondov chce naďalej v tomto trende pokračovať. Opitý vodič narazil do stromu. Medzi Podbieľom a Oravským Bielým potokom prešiel podgurážený vodič do protismeru a skončil s autom prevráteným na streche. Policajti mu pri dýchovej skúške namerali takmer 2,4 promile alkoholu v krvi. Ďalšieho opitého vodiča chytila hliadka v obci Novoď. Mladý muž išiel na motocykli a v sebe mal približne 1,5 alkoholu v krvi. Polícia okrem nezodpovedných vodičov zaznamenala aj dopravnú nehodu, ku ktorej došlo medzi Zázrivou a Párnicou. Zrazili sa tu 3 motorové vozidlá. Našťastie k úmrtiu nedošlo a minimálne 6 ľudia skončili so zraneniami v nemocnici. Prvý oravský vínny festival sa niesol v znamení kvalitného vína. Na nábreží Oravskej priehrady v Námestove pripravili organizátori širokú paletu kultúrneho programu, sprevádzanú hlavne degustáciou vína. Vínny festival možno odštartoval novú oravskú tradíciu. Prvoradou snahou pri jeho vzniku bola inšpirácia vytvoriť niečo zaujímavé a zároveň zatraktívniť produkciu slovenských vinárov širokej verejnosti aj na Orave. Tento festival sme zrealizovali v spolupráci s dvoma partnerskými miestnymi akčnými skupinami z Polska, Podgoržanské stovarzišenie rozvoju a miestnou akčnou skupinou pod Babi Gorže z druhej strany Babej hory. Na začiatku sme uvažovali, či bude mať takýto festival zmysel, ale ukázalo sa, že je to celkom zaujímavá nová oblasť. Na to, že je to prvý ročník, tak sa celkom tešíme veľkej účasti návštevníkov a veľkému záujmu o vína. Hlavne sú to teda všetky slovenské vína, takže sa tešíme, že to slovenské víno je dobré a chutí ľuďom a majú oň záujem. Tak už sme pili trnkovicu, pili sme malinovicu, neviem akékoľvek alkoholy a vidíme, že už aj na Oravu prišiel nejaký takýto trend, čo sa týka vínka a to víno im začína čoraz viacej chutiť. Prvoradé je, že ten regióny sa spájajú, či to je tá poľská strana, slovenská, a prispeli sme k tomu aj s týmito vinármi, že aby videli, že aj tá poľská strana nech vidí, že na Orave je víno už dobré. Máme tu vlastne vína z rôznych vinohradníckych oblastí, od Malokarpatskej až po Tokaj. Tak samozrejme Oravský vínny festival nie len o tom, aby ľudia ochutnávali tie vína, ale v prvom rade o tom, aby si našli čas na to, aby prišli sem, aby sa na ľudia stretávali, či už rodina, priatelia, známi, aby vytvárali také ľudské vzťahy. Najlákavejšou pre návštevníkov bola degustácia lahodného biblického nápoja spojená aj s odborným výkladom. 12 vinárstiev z celého Slovenska tak prezentovalo ušľachtilosť kvalitného vína. Prišiel som prezentovať tokajské vína z regiónu Tokaj, ktorý patrí medzi špecifické regióny v rámci strednej Európy, kde sa rodia naturálne sladké vína. Samozrejme, s tým som prešiel prezentovať samého seba, moju vlastnú produkciu, rôzne ročníky. Tak som veľmi prekvapený, vinný festival má vysokú úroveň, je tu veľmi veľa ľudí, ani som nečakal. A pochádzam z Lhovca, čiže prezentujem vína z Malokarpatskej vinohradníckej oblasti, konkrétne teda z Lhoveckého rajónu. Celkový kolorit podujatia spestrili aj poľskí hostia. Tí prezentovali tradičné gurmánske špeciality, remeselné a dekoračné výrobky. Pokazujeme náš produkt lokalny, pokazujemy również nasze potrawy regionalne, które są charakterystyczne dla naszego regionu, a pokłosiem tego naszego wspólnego projektu jest książka polsko-słowackie smaki, w której są zawarte potrawy regionalne z tych naszych trzech regionów. Wszyscy są zachwyceni chyba tymi potrawami, zniknęły ze stołu w mig, więc myślę, że wszyscy chcemy wrócić do tych starych tradycji, starych przepisów, prawda? Myślę, że takim naszym zamierzeniem było to, aby kultywować to dziedzictwo kulinarne naszych dziadków. Atmosfera jest bardzo fajna, ludzie przyjaźni, serdeczni. My jesteśmy tutaj pierwszy raz i bardzo jesteśmy zadowolone. No super!
Atmosféru oživili i vystúpenia folklórnych, hudobných a tanečných skupín. Podujatie malo aj charitatívny nádych. Vďaka dražbe vín sa nazbierali finančné prostriedky na podporu námestovského anjela. Na dražbe sa dnes podarilo vyzbierať 191 eur, čo nás veľmi teší, pretože ďalšie tri deti sa môžu zúčastniť nášho tábora, ktorý budeme robiť práve takto o týždeň na Oravskej priehrade. A tie chýbajúce financie sa snažíme aj takýmto spôsobom, touto dražbou a ďalšími ešte spôsobmi oslovovať ľudí, ktorí majú nejaké sociálne cítenie. No ja si myslím, že pre Oravu, a aby sa Oravci naučili piť slušné slovenské vína, si myslím, že to je prínosom, aby sa tu, a tí ľudia, čo sa tu zúčastnili, ja si myslím, že okoštujú z týchto okolitých stánkov, si myslím, že na tej strednej aj vyššej úrovni bielých, ružových a červených vín. Myslím, že je to veľmi dobrá akcia, lebo zišlo sa tu kopec pozitívnych ľudí, ktoré podporí slovenských výrobcov vína, poľských krajanov s jedlom, ale myslím si hlavne o tom, že je to pozitívne energie. Je to také zaujímavé. No a ja som si vždy predstavovala, že keby bol vinný festival na Orave, že by to mohli byť napríklad trnkové víno, alebo trebár šipkové víno, rybezľové a tak, ale je to aj tak dobre. A páči sa mi tu, že sú tu aj Poliaci, že je to taká pekná družba. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Obcov Párnica vedie cesta prvej triedy a doprava tu má stúpajúcu tendenciu. Samospráva sa už dlhšiu dobu pokúšala o obmedzenie dopravy a dodržiavania rýchlosti v dedine. Vďaka projektu a financiám z grantového programu nadácie Allianz s názvom Bezpečne na cestách získala financie vo výške 1000 eur. Tie použila na kúpu merača rýchlosti, ktorý stál takmer 2200 eur. Ďalšie potrebné finančné prostriedky použila obec z vlastných zdrojov. Radar je umiestnený pri obecnom úrade a je na ňom nainštalovaný aj kamerový systém. Obec v súčasnosti rieši aj problematiku zmeny umiestnenia dopravného značenia označujúceho začiatok a koniec dediny. Festival chrámovej a gospelovej hudby Spievame Mári už 20-krát pripravila farnosť a mesto Trstená. Na gospelovej scéne má svoje stále miesto. Podujatie sa koná v rámci odpustovej slávnosti Panny Márie Karmelskej. Každé leto prichádzajú do Trstenej slovenskí, ale i poľskí pútnici oslavovať Boha prostredníctvom hudby. Organizátori zaradili do programu festivalu 12 kapiel z celého Slovenska. Ja osobne vnímam ročník 20. ako, nie že prelomový, ale mám pocit taký, že ten festival už utkvel mnohým kapelám v mysli, v pamäti a každoročne mám problém vybrať z toho množstva ľudí, ktoré sa tu hlásia, chcú vystupovať, aby sa mi to do toho programu vmestilo. Takže naozaj kapely sa tu hlásia sami a radi tu chodia. Ten 20. ročník je len dôkazom toho, že to tak dlho trvá. Tento program ako vždy je taký pestrý a je pre všetky vekové skupiny od malých detí, ktorých práve vidíme teraz za nami, až po seniorov, ktorí budú mať možnosť večer vypočuť si tiež piesne, ktorými oslavujeme Pannu Máriu. Každý rok je taký špecifický, ale pôvodne sa tento festival začínal ako festival zborov a dnes myslím si, že je to viacej o skupinách a o solistoch. Ale kto bol včera v kostole svätého Martina, tak videl, že aj tá tradícia zborov sa tu stále drží. Som tu prvýkrát na tomto festivale, je tu výborná atmosféra, som veľmi rada, že niečo takéto sa v tejto dobe dokáže zorganizovať. Strašne sa nám tu páči, je tu príjemná atmosféra, ľudia sa tu bavia. Chodíme tu, stretávame sa tu s priateľmi a takisto kapely sú veľmi skvelé. Dvojdňové podujatie začali vysluhovaním Sviatosti zmierenia v kostole svätého Martina.
Pokračovali svetou omšou, ružencom, krížovou cestou a adoráciou. Slávnostnú svetú omšu v nedeľu celebroval krakovský pomocný biskup Jan Škodoň. Popoludní pripravili program pre deti a koncerty. Na teraz čas tu s deťmi na námestí bolo vymodlené počasie. Deti sa pridali, nalepkovali sme si ich statočne. No v podstate spievali sme piesne, ktoré ich vedú k tomu, aby pochopili, že sú milované a že akýkoľvek sú, či smutní, veselí, radosní, malí, veľkí, že stále sú v Božom náručí, takže to bol cieľ. Prišli sme na tento festival Spievajme Márii svoj spôsobom na pozvanie nášho kaplána, ktorý nás pozval, lebo myslí si, že nám to celkom ide. Takže radi by sme tiež prispieť svojimi pár piesňami. Festival Spievajme Márii je každý rok aj s našou účasťou. Kapela Križiaci v podstate tento rok už funguje približne 12 rokov a tým pádom aj 12. rok sme na tomto festivale. Je to naozaj pekné miesto na stretnutie sa mladých ľudí, ktorí majú radi gospelovú hudbu. Záver programu patril lamačským chválam. Svojimi piesňami oslavovali Boha a tiež poďakovali za celý festival. Z Trstenej pre televíziu Oravia Monika Huráková. Rímskokatolický farský úrad a Evanjelická cirkev augsburského vyznania na Slovensku v Dolnom Kubíne pripravili slávnosť pre ctiteľov svätého Cyrila a svätého Metoda pri pamätníku slovenského Cyrilometodského kríža ekumenickej jednoty pri Vyšnokubínskych skalách. Podujatie bolo spojené s oslavou 10. výročia jeho požehnania a posvetenia. Na výstavbe pamätníka bolo odpracovaných počas 8 rokov 2184 bezplatných brigádnických hodín. Celková materiálna hodnota predstavuje sumu približne 43 000 eur. Jeho duchovná hodnota je však pre Oravcov nevyčísliteľná. Všetci darcovia sú zapísaní v pripravovanej Zlatej knihe darcov pamätníka. Na slávnosti sa stretlo niekoľko desiatok ľudí, ku ktorým sa prihovoril aj organizátor a iniciátor výstavby pamätníka Vladimír Mišala. Do hornoeravskej obce Klín prvýkrát zavítal jeho eminencia Jozef kardinál Tomko, emeritný prefekt Kongregácie pre evangelizáciu národov. Prišiel požehnať nový orgán. Slávnostnú svetú omšu celebroval kardinál Tomko vo farskom kostole svätého Antona. Spolu s ním koncelebrovali spišský pomocný biskup Andrej Imrich, správca farnosti Štefan Mordel a prítomní kňazi. Po požehnaní kardinál vyzdvihol estetické stvárnenie nového orgánu a počiarkol jeho význam pre liturgiu. Som tu tak na pozvanie miestneho farára, ktorý bol predtým v Smokovci, a u neho som bol niekoľkokrát, a takže aj z povďačnosti som prijal toto pozvanie, takže je to tak viac menej jeho zásluha, ale veru toho neľutujem, lebo kraj je nádherný, ľudia to vidie, to je skvelé, aj v kostole, povedzme, aj ako to krásne sa tu slúži. Keď prijavil pán kardinál takú vôľu, že by sa prišiel pozrieť na Oravu, pre mňa to bola taká veľká radosť a veľmi som sa potešil. Orgán sme zakúpili v Nemecku, kde potom prišli aj z Nemecka, to všetko nainštalovali a je to digitálny orgán, ale je tá najlepšia kvalite, aké v súčasnosti jestvuje, čiže tzv. Johannes Ecclesia. Je to pre nás veľká pocta, že prišiel do našej obce. A je to aj veľké požehnanie, nemyslím len pre našich veriacich, ale pre všetkých ľudí, ktorí žijú v tejto lone, tejto krásnej oravskej prírody. Po skončení bohoslúžby bol organový recitál, ktorý predviedla Klaudia Kosmeľová, študentka Vysokej školy muzických umení v Bratislave. Na slávnosť prišli stovky návštevníkov z obce, ale i z okolitých farností. Som rád, že máme krásny orgán v Kline
a že nám bude spríjemňovať naše bohoslužby. Nakoľko je to pomerne mladá farnosť, takže o to viacej prajeme tunajším veriacim, aby mali z toho prekrásneho, veľkolepého kráľovského nástroja veľa zážitkov. Dnešná slávnosť, ktorú sme mali možnosť prežiť v prítomnosti pána kardinála Tomka, bola pre nás veľkým zážitkom. Je to pre nás veľká čest, že prišiel navštíviť túto farnosť. Aké možno také posolstvo by ste chceli odkázať všetkým ľuďom tu na Orave? No len aby sa držali v tom, čo majú krásne a pekné. No Orava, občania Oravy, samozrejme sú známi. To sú ľudia pracovití, statoční, kdekoľvek ich človek stretne, aj v Spojených štátoch, v Amerike povedzme, no Orava tak okamžite zaznie, to už sa vie, že za tým stoja ľudia pevní a veru, na tých sa dá spoľahnúť, tak len aby si tie čnosti zachovali, nedali sa strhnúť nejako. Otec kardinál odovzdal veriacim aj apoštolské požehnanie svätého otca pápeža Františka. Z Klina pre televíziu Oravia Monika Huráková. Žilinská župa ako úspešné územie v čerpaní eurofondov v rokoch 2007-2013 chce naďalej v tomto trende pokračovať a preto zvyšuje svoje aktivity aj pri tvorbe regionálnej stratégie rozvoja a dostupnosti verejných služieb poskytovaných na území kraja, ktoré bude možné financovať z eurofondov v novom období. Regionálna stratégia bude podkladom pre čerpanie finančných prostriedkov z európskych štrukturálnych fondov v novom programovom období 2014-2020 prostredníctvom IROP. V týchto dňoch oslovuje Žilinská župa aj všetky obce a mestá. V pripravenom krátkom dotazníku sa zameriava na získanie informácií o prioritných potrebách jednotlivých obcí a miest pri zabezpečovaní verejných služieb na ich území. Od 15. do 20. júla bude v Námestove gospelový festival Verím Pane. Organizátori aj tento rok pripravili bohatý program v podobe koncertov, tvorivých dielní a ďalších sprievodných atrakcií pre všetky vekové kategórie. Súčasťou je aj duchovný program. Od 17. do 19. júla na vás čakajú koncerty klasickej hudby v rámci podujatia Orava Classic. Koncerty budú v Krivej, Žaškove a Dolnom Kubíne. Zázrivské dni, ktoré budú 19. a 20. júla, sú kultúrno-spoločenskou udalosťou obce Zázriva s niekoľkoročnou tradíciou. Je to dvojdňová prezentácia tradícií, remesiel, folklóru a hudby regiónu. 19. júla bude v Zákamenom podujatie pod názvom Zákamenský kotlík spojený s dňami obce. V Tvrdošine bude cez víkend tradičné podujatie Dychfest. V Žaškove bude zase Country Cross Medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky. 20. júla si budete môcť pozrieť na Uralskom hrade rytierske výpravy. Zaujímavosťou nášho spravodajstva sú aj krátke udalosti spred roka. Uplynulý víkend boli v Zakamenom dni obce. Program začal otvorením detského ihriska vybudovaného v rámci projektu Slovensko-poľskej cezhraničnej spolupráce. Nechýbala ani svätá omša, hudobné vystúpenia, súťaže, športové zápasy a ďalšie sprievodné atrakcie. Dni obce si tu pripomínajú už po 9. krát. Prvá slávnosť bola pri oslavách 390. výročia vzniku obce. Odvtedy sa stala tradíciou. Už je to v takom štádiu, že ľudia si na to zvykli. Pripravujú sa na to, tešia sa na to. Dokonca stala z toho taká slávnosť, že volajú si svojich známych, rodákov, príbuzných a na ten deň sa tu schádzajú. V
Všetkých účastníkov na úvod privítal starosta obce, ako i pozvaní hostia. Súčasťou podujatia bola aj oslava 80. výročia dobrovoľného hasičského zboru. Osviežením bola aj divácka súťaž za kamenský drevorubáč či za kamenská penálta. K dobrej nálade prispeli hudobné a tanečné vystúpenia, do ktorých sa zapojili poľskí hostia, ale i miestni obyvatelia. A toto je jedna z akcií, kde ti ľudia vyjdú, kde sa stretnú, kde sa rozprávajú. A poviem to aj z takého pohľadu ako profesionálneho, že v tej mojej kancelárii sa odohrajú rôzne situácie pri riešení sporov. Sú situácie, kedy si dve strany nevedia prísť pomaly na meno a pre mňa mám veľmi dobrý pocit, keď tu sa zídu a spolu rozprávajú. Bo te srdca Polaków i Słowaków biją widzę w tej chwili jednym taktem i to mnie bardzo cieszy, bo można rozwijać infrastrukturę, można rozwijać wszystko, ale jak nie ma tego rozwoju ducha, tej wzajemnej współpracy między ludźmi, to wtedy po prostu się nie osiągnie niczego. A tutaj właśnie jest ta równomierność i rozwój gospodarczy i rozwój ten międzyludzki. Jest to bardzo dobry program, a jest to sławność nie tylko obywateľov Zakamenného, ale aj susednych obcí. Program Zakamenom je vždy perfektne pripravený, už je to viacere výročie a aby som povedal aj oslavy dní obcí, ja tu chodievam pravidelne a poviem na rovinu, že obec ako taká zastupiteľstvo a starosta to dokážu perfektne pripraviť. Majú veľa svojich sponzorov, majú veľa účinkujúcich a o to je to krajšie, že vlastne a príjemnejšie a príťaživejšie, že sú to ich ľudia. No ja už som na dňoch obce Zakamenné v podstate po druhýkrát, bol som aj minulý rok, teraz som dostal takisto pozvanie od pána starostu, za čo veľmi pekne ďakujem. Je tu neuveriteľne bohatý program, naozaj má veľmi silný duchovný rozber, počínajúc omšou slávnostnou, ktorá tu bola, a veľmi krásnym kultúrno-spoločenským programom, ktorý predstavitelia obce, ale samozrejme všetci tí dobrovoľníci pripravili. Patrím za to nesmierna vďaka. Zo Zakamenného pre televíziu Oravia Monika Huráková. Gospelový festival Verím Pane doputoval k svojmu 23. ročníku. Organizátori však bojovali s problémami. To, či vôbec bude festival v Námestove, nebolo isté. Problémy však usporiadateľov neodradili. Pri príprave podujatia obetovali svoj čas a dovolenky. Muzikanti a lektori prišli opäť bez nároku na honorár. A on sa to tak v tomto roku všetko nahromadilo, tak som v istom momente povedal, tá posledná kvapka, keď prišla, že koniec, ako festival Verím Pane 2013 nebude. Napísal som to všetkým, no a taká tá reakcia, najskôr ticho, dlho ticho, nič sa nedialo, nevedel som, či akceptovali, neakceptovali všetci, ale odrazu začali prichádzať odpoveď, že keď ho teraz zastavíme, už ho nerozbehneme. Keď som zistil túto informáciu, že Verím Pane, tento rok nemá byť, veľmi ma to zarazilo, lebo sme vyrastali všetci na tom a festival Verím Pane je už tradícia v Námestove. Najväčší problém bol asi, že veľa takých stálych ľudí, ktorí boli už nemohli ísť, ale my máme zasa nových mladých ľudí, ktorí sa ochotne do toho zobrali a spravili to. Program tvorili duchovné aktivity, ktoré boli väčšinou v kostole, a koncerty gospelových kapiel a spevokolov. Neoddeliteľnou súčasťou boli i filmové predstavenia v rámci podujatia Pilgrim Fest a tvorivé dielne, najmä z oblasti divadelného, hudobného a výtvarného umenia. Festival sa síce skrátil, na druhú stranu vlastne možno, že sa tým aj trošku vyselektovali kapely, možno sa aj kapely budú viac vážiť tým pádom učinkovanie v tom programe. Samozrejme, neskrátil sa kvôli tomuto, ale skrátil sa kvôli tomu, aby teda sa to dalo finančne zvládnuť a tak ďalej. No a to, že my sme tu už tých 22 rokov vlastne na tomto festivale hrali, tak to si len a len môžem vážiť a vlastne tešiť sa z toho. Ak niekto má nejaký predsudok, že ide o kresťanský festival a že sa tu ľudia iba modlia, spievajú, tancujú, je strašne pomýlený, pretože takú náladu, atmosféru, akú tu naozaj môže človek zažiť, sa ťažko hľada na rôznych miestach celého sveta. Aj napriek tomu, že bolo tento rok trošku ten priestor zúžený, čo sa týka aj dní, aj priestorov boli zmenené, tak
dielňa spoločenských hier, hlavne vďaka tomu, že je to otvorený priestor, kde môže prísť každý, keď si nájde trošku voľného času, tak zatiaľ sme na tom celkom dobre, máme plný stav. Takže aj keď boli tento rok zúžené dielne iba na 2 dni, myslím, že na kvalite to vôbec neubralo. Deti boli veľmi kreatívne, snažili sa, prišli dokonca niektoré z Košíc. Podľa mňa je zázrakom, že festival tento rok mohol byť a je to úplne úžasná vec. A som tu prvýkrát a cítim sa skvelo a sú tu skvelí ľudia. A inakšie tu chodíme kvôli kapelám, troška sa tu poobzerať a veľmi sa mi tu páči. Bola som tu minulý rok a aj teraz som sa tu tešil a som tu bola. A nakreslila som kvetinky. Festival skončil v nedeľu slávnostnou svetou omšou na nábreží Oravskej priehrady. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Aj dnes sa rozlúčime predpovedou počasia. Útorok bude polooblačno až oblačno a najmä cez deň miestami prehánky, ojedinelé aj búrky. Nočná teplota 12 stupňov, denná teplota 24 stupňov. V stredu začne okraj tlakovej výše so stredom nad Severným morom ovplyvňovať aj počasie u nás. Čaká nás poloblačno, časom až oblačno a miestami prehánky alebo búrky. Nočná teplota 11 stupňov, denná teplota 23 stupňov. Vo štvrtok bude polooblačno, cez deň časom zväčšená oblačnosť. Nočná teplota 10 stupňov, denná teplota 23 stupňov. Piatok bude jasno až polooblačno, popoludní pri prechodne zväčšenej oblačnosti ojedinelé prehánky alebo búrky. Nočná teplota 12 stupňov, denná teplota 25 stupňov. V sobotu na nás čaká zamračená obloha s nočnou teplotou 11 stupňov a dennou teplotou 26 stupňov. Nedeľa bude polooblačná. Nočná teplota 12 stupňov, denná teplota 24 stupňov. A sme v závere. Ja sa vám chcem poďakovať za vašu pozornosť a prajem vám ešte pohodový týždeň. Dovidenia.